Väčšinou si vnímaný ako spevák tejto kapely. Žena z lesoparku bola? Už znova je. Ale tak ma to celkom akože tak nejak nabudilo, rozbehlo, že sme dali tú starú herku dokopy, sme to reinkarnovali, ona bola taká spiaca, tak skoro v pôvodnej zostave a cvičíme a už aj hráme nejaké lepšie festivaly. Už by sa to mohlo volať aj, že pani z lesoparku. Pani z lesoparku. Staršia pani. Stará dáma z lesoparku. Pani z lesoparku. Pani z lesoparku. Nebola škoda to uspať, keď ste robili pred Skokanou, že Cranberries. Robili ste pred Skokanou Jamiroquai. Same veľké veci. No, to tak vzniklo, že ja som na istý čas svoju skupinu požičal svojej spolubývajúcej a ex-frajerke a tam polka skupiny sa jej to tak zamlouvalo, akože sú to kšefty a polka bola taká nekomfortná s tým a zrazu sa to tak celé nejaké rozhrkalo, ale vždy je všetko, ako má byť. Pre nejaký dôvod sa to stalo, že bola taká pauza a teraz sa veľmi tešíme zase naspäť takej plnej sile. Čo znamená žena z lesoparku? No to je ten dôvod, vždy je to kvôli žene. Vieš čo, my sme vznikli tak, že na jednej chate iba čisto ako jednorazová také zoskupenie ľudí a nemali sme ani názov, ale tam človek, že ja mám takú krčmu, príďte mi zahrať, ja tam ale musím dať niečo na plagát. A ja, že daj hocičo, to je jedno, daj aj pani z lesoparku. On sa pomýlil, dal žena z lesoparku a keď sme tam prišli, tak naši chalani, že ešte tu niekto s nami hrá. A ja, že nie, že to sme my. A bolo veľmi zlé, lebo že to je aký debilý názov. Ale musím povedať, že zo párkrát ma to potešilo, že sa tak voláme, lebo videl som plagát zo skupení, že Puding pani Elvisovej, žena z lesoparku a Hániková a čo tam bolo ešte, Pančuchy Jeleny Hríbovej. Proste, že, že nikto nevedel, a hej, tedy neboli, ale že to bolo veľmi zvláštny taký, že plagát. Ale v Čechách sa nám stalo, že sme mali, ešte neboli moc maily alebo čo, nejaký koncert telefonický a prídeme tam a tam bolo, že Žaba z prachu SK. Proste, a to ste boli vy. Hej, bol to veľmi tvárny názov. Aj objednávku máme, dokonca aj taký plagátik, že Hániková žena sme boli raz aj, takže malo to viacero fóry. Takže už teraz naozaj, že veľmi vážne, žena z lesoparku a frontman Peter Šarkan Novák. Dálma. To je záver dnešného Inkognita, to je na dnes absolútne všetko, ale už pripravujeme ďalšie. Budeme radi, ak budete pri tom. Krásny večer, že je to do videnia.